Vítam vás všetkých na mojom YouTube kanále Vidarek Razes. Ďakujem všetkým, že ste si ma pustili. Mám dnes pre vás ďalší profesionálny zápas, a to medzi dvoma protosmi, takže nás čaká dlhé PvP. Dúfam, že dlhé PvP, a to medzi hráčom, ktorý sa spomnul v ľavom hornom rohu za tým Big, alebo BIG, neviem presne, ak sa to číta, Showtime. A v dolnom pravom rohu za tým Psystorm Gaming nikto iný ako MaxPax, ktorého fotku som zatiaľ nenašiel. Zaujímavé, ale to je iba 19-ročný hráč, ako pozerám na Liquipédiu, tak uvidíme, čo nám tento zápas prinesie. Vidíte, že nie som silno zaťažený len na Zergov, ale kastujem všetky zápasy, teranské, protoské, zergovské, všetky. Showtime, klasika, blok bude na lowgrounde, gateway na ceste, MaxPax to isté, obidva stretli probovia si zhruba v strede pôjde high five, každý ide svojou stranou a uvidíme, o čom bude táto hra. MaxPax bol veľmi známy pre svoje agresívne a častokrát aj inovatívne nápady, z ktorých si brali aj mnohí profesionálni hráči príklady a inšpirácie na svoje stratégie, tak uvidíme, čo to bude. Zatiaľ hra, ako vždycky na začiatku, je veľmi statická, takže vás všetkých poprosím, hitnite mi jeden subscribe, potrebujem dostať 500 subscriberov, aby som sa mohol stať partnerom YouTube. Veľmi by som si to prosil. Vidím, že vás pár pribudlo od posledných videí, strašne vám za to ďakujem. Nezabudnite lajkovať, komentovať, kľudne napíšte, aj keď robím niečo zlé, pokúsim sa to zmeniť. Takže ešte raz poprosím subscribe, budem vám veľmi vďačný. Takže Je to mapka Side Delta, je to jedna z mojich obľúbených map. Probe dostal trošku bol iba tak džuknutý, nič strašné, neprišiel od neho. Showtime blokuje chvíľku Nexus MaxPaxovi, MaxPax ide do Stargateu automaticky, zelo odnaháňa Proba. Hneď ako bude mať 400 volných minerálov, postaví Nexus. Otvorenie od obidvoch, úplne to isté, Adept prvý, Stargate opening. Pak som zvedavý, čo to bude, pretože v PvP často vydávať aj obidva, takisto Nexus, presne takisto na čas. Tieto timingy týchto profesionálov sú dokonalé, je to normálne jak symfónia, krása, absolútne. Dosť často sa v PvP v minulosti používali aj Fenix proti Fenixovi, lenže tam ste museli mať presne také isté množstvo alebo väčšie ako druhý, lebo ako na vás ich mali o pár menej, tak bola hra prehratá. Uvidíme, jak to pôjde. Adept Showtime sa postará o tohto proba. Nie, udelil mu amnestiu a podal mu, bude žiť ďalej. Zatiaľ čo Adept MaxPax sa je už na základni a 1v1 Adept versus Adept vyhral Showtime, bude kajtovať tohto Zelota, ktorý bol poslaný hneď na začiatku, aby urobil akúkoľvek škodu alebo aby sa zbavil tohto Adepta. A presne ako sme povedali, začína to, že opening bude Fenix proti Fenixom. Fenixová proti Fenixom. Nechcú si obidva presne na čas, obidva pokračujú v produkcii Fenixov. Otázka je to, ako to bude pokračovať, či na tom ostanú, alebo aj Showtime bude chcieť ísť úplne plne do Fenixov, robí druhú Stargate, pozrieme sa na to, či MaxPax robí druhú, aj MaxPax robí druhú. S tým, že MaxPax ju bude mať o trošku skôr ako Showtime, tak uvidíme, ako sa to vyvinie. Veľmi dôležité je tam potom postaviť Fleet Beacon a dáte Pulsar Crystals, či ak sa volá ten upgrade. Je to vlastne range pre Fenixov. Na PvP, keď sa ide Mass Fenix, sa mi strašne páči taký ten úplne chill na začiatku. Nemôžete si dovoliť vyrobiť žiadnu jednotku z gatewayu, iba tie základný, ten adept, ten zelot, niečo, ale potom musíte všetko investovať a chronoboostiť do Fenixov. Takže máme tu hneď prvú hru, veľmi zaujímavý súboj medzi dvoma protosmi a hlavne veľmi zaujímavý súboj medzi Fenixami. MaxPax posiela ďalšieho proba, uvidíme, či bude chcieť postaviť nejakú shieldbaterku alebo čo.
tento pylon tu na toho spotovať nepodám preto, aby videl, že či kade idú tí Fenixovia, alebo možno, že tam časom dá aj nejakú, alebo tam časom možno, že dá aj nejakú shield baterku, uvidím, nemyslím si. Max Pax postavil pylon hneď vedľa neho, sú to takí bratia, ktorí sa nemajú radi, poznáme. Všetko toto sú také spotting pylony, ktoré majú vidieť, odkiaľ tí Fenixy budú prilietávať. Teraz je len dôležité sledovať počet jednotiek, aj nie tak produkciu. Je to 9 Fenixov proti 8 Showtimeovým. Fleetbik na ceste, samozrejme, Fleetbik na ceste bude aj tu. Jasné, zase ten mal trošku skôr Showtime. Môžete zobrať úplne v kľude tretí Nexus, pretože Fenixy... Možno, že je to chyba ich dizajnu, nevedia strieľať na zem, vedia iba nadvihnúť jednotky, ale budovy ich nevedia nejak ohroziť. Tak uvidíme, je to 10 Fenixov proti 11 Showtimeovým. Uvidíme, jak to ďalej pôjde. Ako náhle prehráte tú bitku vo Fenixoch, tak nepriateľské Fenixy sa vám dostanú na základnú podvihnú probou, dostanú vás do absolútne katastrofálnej worker situácie. A ešte ho Maxpax aj zablokoval na rampe. Takže tento adeptor je tak skoro mŕtvý, má dva životy, sice plné šildy, ale iba dva životy. Tak uvidíme, tak sa snaží prelomiť ten pylon, ktorý overtime určite prelomí. Ďalšia vec je to, Maxpax začal Nexus oval, neskôr Showtime ho bude mať o dobrú, povedzme minútku skôr, ako on, to znamená, že tuto prišiel blok na Nexus ďalší. Showtime robí taký svoj defenzívny perimeter pylonu, aby videl, odkiaľ tie Fenixy prilietávajú. Momentálne to je to 15 Maxpaxových Fenixov proti 15 Showtime, momentálne čísla sú veľmi, veľmi... Anion plus Crystals, tak sa volá ten upgrade. Takže počty sú vyrovnané, Anion plus Crystals je vlastne range pre Fenixov. Pri takomto množstve neviem, či je vôbec potrebná shield baterka, ale pokiaľ targetujete jedného, tak neviem, či ho môže nejako vyhľovať. Snažte sa ich takto zgrupovať a mať ich v takejto kope, aby ten target fire bol čo najťažší pre to vašeho oponenta. Môžeme si pozrieť, jak to vidí. Môžeme sa pozrieť, ako to vidí Maxpax. Môžeme sa pozrieť, ako to vidí Showtime. Pokračujú stále v tomto fajte. Showtime vyrobil jedno zlota, ktorý pomôže vyčistiť tie pylony, aby mohol ďalej expandovať. Uvidíme. Zatiaľ, čo sa plne saturujú všetky základne, ktoré majú. Tak je to taká viac menej pasívna hra, ale uvidíte, ako náhle sa tie Fenixovia stretnú, tak to môže mať veľmi rýchly spád. Otázka je to, kto a ako bude vedieť s nimi mikrovať. Pylon je postavený, Nexus pôjde za chvíľku, takisto aj Maxpack začal stávať štetnesku. Nexus oveľa skôr ako Showtime postavil až teraz. Pylon, ktorý postavil Maxpack, bude takisto. Pôjde takisto dole, takisto ako tento pylon. To sú všetko také spotter pylony, ktoré majú vlastne spozorovať z ktorej strany alebo ako idú. Shield baterka na tretej základni. Možno, že s tým overchargeom na baterku to dokáže nejako. No, uvidíme. Zatiaľ Mothership zo strany. Mothership už je tu zo strany Maxpaxa. Rád to vidím. Pozrieme sa na produkciu. Showtime ide do kariérov, wow! A do plus 1, ktoré bude mať trošku skôr, čo sa týka jednotiek, je to 24 proti 24. Mothership takisto na strane Showtime a ten build je trošku lepší. Trochu viac jednotiek má predsa len... Aj. Tých jednotiek je trošku viacej na strane Showtime. Nož ale uvidíme. Je to momentálne 26 Maxpaxových plus 1 Mothership Core Fenixov a na strane Showtime je to 24 plus Mothership. Samozrejme, robíte non-stop produkciu, respektíve ani nie non-stop produkciu, ale tak, aby ste mali také safety number a potom môžete robiť tranzíciu, ako ide on na kariéry. Pri 26 Fenixoch potrebujete trošku väčšie číslo kariérov, lebo 26 kariérov
s tými Anion Pulse Crystalmi veľmi rýchlo dávajú dole a z plus 1 veľmi rýchlo dávajú dole, aj keď on nemá plus 1 má iba Showtime, takže má takú ľahkú výhodu, dávajú veľmi rýchlo dole tie interceptory. Na druhej strane použije Cloaking, krása, krása, on použije Cloaking, každý tu použil Cloaking, len s tým, že on tu má Observera, tým pádom by to mohlo dopadnúť veľmi dobre pre Showtime, zatiaľ ani moc nie. Padne dole, teraz tam po novom páči, Mothership nevyužíva energiu, ale všetky jej ability sú cooldown based, teda založené na cooldownoch. Tri kariéry pre Showtime a jeden kariér na ceste pre Max Paxa. Toto je, podľa mňa PvP vo veľa aspektoch je úplne iné než Divizi a TVT, je to taká, toto by som nazval absolútne strategickou hrou. Showtime establishuje svoju piatú základňu, hneď samozrejme obsadzuje plný, lebo kariéry a všetko vzdušné, či už upgrady alebo akékoľvek iné jednotky sú veľmi, veľmi, veľmi náročné na Vesping Gas. Pozrieme sa na produkciu. Obidva pokračujú v kariéroch, plus 2 na ceste pre Showtime, plus 1 armor už je na ceste pre Showtime, plus 1 už má aj Max Pax, takže uvidíme, že kam to ďalej bude viesť. Takže dostávame sa do chcene nechcene do late gameu. Max Paxov prop tu stojí a čaká, pozerá. Showtime robí svoj 6. Nexus. Tento pilón neviem čo úplne chcel docieliť, ale sme momentálne v situácii, keď je viac potrebné než produkcia, keďže sa budú iba kariéry, je produkcie množstva, aké majú. Maxpax má 28 Fenixov proti Showtime 25, ale Showtime má výhodu plus 2. A bude ju mať ešte chvíľku, lebo ešte povedzme takú 3 čtvrte minútu alebo pol minútu, kým Maxpax bude mať plus 2. Uvidíme, že ako sa to celé vyvinie a kde a kedy príde ten moment toho, že sa stretnú. Keby urobil každý z nich nejaký neuvážený krok a prišiel by o väčšinu svojich Fénixov, prehrali ste. Kebyže prídete o svoje kariéry a druhýma kariéry, prehrali ste. Takže toto je veľmi strategická hra. Vidíte, že radšej nevestuje energiu tým dvíhaním Fenixov, lebo môžu tu byť Fenixy a keď vám dajú dole jedného, môžu vám dať dole druhého. A teraz prichádza k tomu, že Showtime si už ničí vlastné kariéry, aby uvoľnil supply, aby mohol budovať viacej kariérov. A prejdeme do úplne, že max kariér, to je zaujímavé. Momentálne 26 Fenixov proti Showtime, jedna z tých, ktorých si sám zničil, ale za to Showtime má 9 kariérov proti Max Paxovým. 7. Pozrieme si chvíľku, keďže je to veľmi statické, ako to vnímajú hráči, toto je pohľad Max Paxa. Max Pax robí hlavne aj shield upgrady, ktoré sú v tomto veľmi dôležité. Takisto Max Pax zničí kariéry, aby sa mohli maxovať na kariéroch. Toto je StarCraft, toto je krásne. Halucinácia od Max Paxa, videl presne čo robí, videl aké má množstvo Fenixov, vidí, že robí podobnú stratégiu, lenže momentálne je to 10 kariérov pre Showtime, 8 Fenixov, 11 kariérov pre Showtime, 10 kariérov pre Max Paxa, 26 Fenixov stále pre Max Paxa. Za chvíľku príde čas, kedy bude musieť Max Pax takisto zničiť svojich pár interceptorov. A ten čas práve teraz prišiel a robí to podstatne lepšie, robí to postupne. Trošku sa mi nepáčilo, ako ten Showtime ich naraz toľko zničil. Keby to vedel vtedy využiť, zničiť asi aj probo, pretože vedia, že rozhodujúce sú tu čísla. Jak sa povie v angličtine, more shit beat less shit, takže uvidíme. 14. minúta, hra je absolútne statická. Jediný, kto koho zabil, sú samotní hráči svoje vlastné jednotky, aby uvoľnili supply a mohli ich nahradiť kariérmi.
som veľmi zvedavý na túto kariér bitku, keď k tomu raz dojde, až sa toho dožijeme, ale verím tomu určite, že áno. Momentálne to 16 kariérov pre Showtime a 15. 15 kariérov pre Showtime a už teraz 16. 2 Fenixy, pre Max Paxa je to 21 Fenixov a 10, zle to vidieť, alebo 13. 10 kariérov sa mi zdá. Je to tam tak trošku blbo vidieť. Môžeme to robiť takto. 2, 4, 6, 8, 10. Tak 13 ich bolo. Uvidíme. 18 Fenixov pre Max Paxa, 13 kariérov. 19 kariérov pre... 19 kariérov pre... Showtime a 15 Fenixov. Či 2 Fenixy. 20, ospravedlňujem sa... Prepáčte, ale tento Mirror matchup je fakt ťažký už len sledovať. Tak uvidíme, že jak sa im to podarí. Sledujeme, čo sa deje. Presne tak, treba sa vyzúriť na tých... Prešov tajma, Armor Upgrade 3, najsilnejší je hotový. Máme tu 21 kariérov proti 16 kariérom. Tie čísla sa neustále menia. Veľkú lohu tam môžu zohrať aj tie... Dobre, Guardian Shield, dobre, môže byť. Obidva aktivovali Cloaking Field a teraz sa pozerajme na tento mec obrovský. 8 kariérov pre Max Paxa, 18 proti Showtime-ovi. 17. Showtime. 2. Kariér. Takže vlastne sme celý čas čakali na to, aby sa v 16. minúte a 28. sekunde konečne stretli a za pol minúty bol rozhodnutý zápas. Veľmi krásne to spravil Showtime. Trošku som kritizoval to, že sa zbavil tak rýchlo tých Fenixov. Mal šťastie, že Max Pax nebol trošku agresívnejší, ale nádherne to spravil. Takže po prvej hre je to 1-0 pre Showtime. Prejdeme hneď na druhú hru, samozrejme. Dúfajme, že toto nebude celých 5 hier a dúfajme, že budú... Že to bude aj trošku napínavejšie a trošku lepšie. Prechádzame na mapu číslo 2. Na mapu Equilibrium, ktorú ja z duše neznášam. Je to podľa mňa najhoršia mapa z celého teraz mapulu, ktorý existuje, ale uvidíme. Takže... V pravom hornom rohu reprezentujúci Psystorm Gaming je to Max Pax. A v ľavom hornom rohu reprezentujúci tým Big alebo BIG, neviem presne ako sa to číta, prosím opravte ma v komentároch, je to Showtime. Kývame chvíľku čas, tak vás poprosím, nezabudnite mi na to video dať subscribe, dať tam nejaký like, budem vám strašne vďačný a dúfam, že si užívate PvP tak ako ja. Uvidíme, aké bude otvorenie. Tentokrát Showtime, pylon hore na rampe, na maine. Max Pax otvára dole. Dole na svojej naturálnej základni, wall bude tu. Showtime bol trošku iné otvorenie. Uvidíme, bere hneď jeden plyn. Takisto Max Pax. Proste klasické otvorenie. Probe Max Paxa ide na scout. Dúfam, že ide na scout. Budeme o chvíľku sledovať, čo tento probík robí. Obidva majú takmer, ne takmer, obidva majú totožný build. Plyn sa buduje. Potom gateway sa buduje. A probovia. Max zistil, že majú úplne ten istý build. Takže úplne v kľude môže zobrať druhý Nexus. Vidíš, že nie je nič, čo by ho hrozilo, ale Showtime zobral práve tento Nexus, kde je bohatý Westinghouse a ešte aj zlaté minerály, ktoré vám namiesto 5 z každej otočky vracia tuším 7 alebo 8, neviem presne, napíšte mi do komentárov. Cybernetic score na ceste, nie je veľa teraz tu toho, čo sa deje. Pylon samozrejme. A uvidíme, či Max Pax spraví niečo, aby prerušil mining, pretože síce bude mať svoj Nexus trošku skôr, ale čo sa bude týkať príjmu, tak Showtime bude mať oveľa vyšší, nakoľko to sú zlaté.
zlaté zlatý minerál patch a ešte aj rich vesping gas, znamená, že bude mať ešte aj o trošku viacej plynu. No uvidíme, že kde nás táto hra dostane. Obidva otvárajú Adepton, Showtime otvára Stargate a pozrieme si, Showtime otvára Stargateom a počkáme si, či aj Maxpax otvorí Stargateom. Maxpax researchuje Warpgate, aby mohol tam warpovať jednotky. Druhý gate, gateway je na ceste. Probovia sem prišli. Maxpaxov zelot, ktorý mal chvíľku na chvíľu prerušiť alebo aspoň zdržať toto minovanie, bol neúspešný. A teraz tu máme bitku 1v1. Adept proti Adeptovi. Shield Butterka mu doplní shieldy, viac menej sa mu nič nestalo. Chronobus na Cybernetic Core, aby mal svoj upgrade Warpgate čím skôr. Adept, preto sa neprenikol ten shade, lebo asi všimnete, tak Showtime tu má svoj vlastný shade a shade se shade proste neprejde. Dole Zealot plus Adept a plus Stalker, toto už je trošku vážnejšie. Jeden Fenix tuto veľa nezmôže a Showtime príde o pár probov. O dvoch, o troch, čaká na tretieho Fenixa, už ho má a teraz môže, teraz vie ten Stalker, že musí ísť, lenže Showtime ho zablokoval, dvihne ho, jasné, lenže energia mu veľmi rýchlo klesa, takže nie som si úplne istý, či ho stíne zabiť, ale podľa mňa áno, keď padne, dokončí ho Adept. Tri Fenixy proti zatiaľ žiadnym, Maxpax má 6 Stalkerov, urobil proxy pylon s gatewayom a 6 Stalkerov krásne vie odplašiť 3 Fenixov, zatiaľ probovia padajú, traja probovia dole, čo sa týka workerov, 35 probov proti 33 probom a hra je u konca. Stalo sa jednoducho to, že Showtime si myslel, že Maxpax to nevyskautuje a nakoľko tam už bol proxy ten gate a keď sa pozrieme späť do hry, tak Maxpax už mal tuším 3 alebo 4 gatey, takže vedel by to veľmi rýchlo zásobiť a vedel by tie Fenixy dávať veľmi rýchlo dole. Fenix dobrý, dobré, keď je tam strašne málo jednotiek a vtedy vedia robiť tú škodu. Nuž, ale aj to je StarCraft. Dostávame sa k tretej hre. Dúfajme, že táto hra bude o čosi dlhšia. Ideme na mapku Golden Aura, kde v hornom ľavom rohu reprezentujúci PsyStar Gaming je 19-ročný Maxpax. A v dolnom pravom rohu reprezentujúci tým Big je to Showtime. Obidve hry boli svojím spôsobom veľmi zvláštne, keď si to tak zoberete. Keď si to tak zoberete, boli veľmi zvláštne, pretože prvá hra statická do 14. minúty, potom skončila veľmi rýchlo, asi do 1 minúty. Druhá hra, Showtime mal dobrý nápad s tou zlatou. Myslel si, že Maxpax vás tiež otvorí s tými Fenixami, no už Maxpax využil situáciu, investoval veľmi rýchlo do Warpgateu, warpol 5-6 stalkerov a zničil mu kompletne mining, tým pádom sa dostal do vedenia a z toho už je veľmi ťažké sa dostať. Takže Showtime ide na scout, takisto ako Maxpax ide na scout. Vidí presne ten istý build ako má on, s tým, že Showtime zobral veľmi rýchlo už aj druhý plyn, takže bude to asi zase Stargate Opener. Alebo necháme sa prekvapiť. Cybernetic Core na ceste, veľmi ťažko teraz povedať, že či obidva pôjdu Stargate, alebo či sa na to vykašľú a pôjdu niečo už konečne normálne.
probe chvíľkou, po chvíľke toho blokovania tej hatchery Nexusu splnil svoju úlohu. Showtime hneď ako bude mať ďalších 4 solných minerál, tak postaví Nexus. Problém je to, že Maxpax už svoj Nexus stavia, má ho už 3 štvrtine, alebo teda v jednej tretine. Uvidíme, ako sa s tým Showtime vysporiada. Showtime posiela svojho zelota. Aj, jeden hit! No bohužiaľ, ten hit nepadne. Jeden hit so zelotom ide spolu aj adept. Takisto adept na druhej strane. Maxpax otvára Stargate, Showtime otvára Stargate, dočkáme sa zase tej istej hry, dočkáme sa zase Max Phoenixov, ktorí časom prejdú do Masqueriero, dúfam, že nie, lebo to bude také trošku nudné, aj keď je to pre Protossov je to určite sranda, je to veľmi technická hra, musíte mať väčšie čísla, ten focus firing musí byť výborný, blok na rampe, aby sa adept nedostal dovnútra, ale adept sa sem shadow, začne pracovať na tej baterke. Pokiaľ ju tu Showtime nenechá, tak na adept sa môže dostať dovnútra, ale Showtime otvára oraklom. Zatiaľ ničím, ale súkne v tej istej blok. Pylonom tu je blok, shieldbaterka zničená. Oracle na ceste, Showtime zobral Maxpaxový plyn, čo je veľmi, veľmi dobré. A Maxpax otvára klasika s Phoenixom. A ten adept si myslí, že to zničí, ale nakoniec zomre, takže vlastne... Jak sme na tom teraz? Maxpax 35 probov proti 28 probom. Showtime mám, pokračujeme v Max Phoenixoch. Maxpax pokračuje v Max Phoenixoch, to je taký trošku akože jazyko lounge, ak si to povieš, neviem presne. Nuž, ale dúfajme, že tentokrát to bude trošku záživnejšia hra. Dva Phoenixy catchli toho proba, obidva idú Stargate, takže uvidíme zasa Max Phoenix proti Max Phoenix, časom určite to prejde do kariérov. Neviem prečo sme teraz tu dole. Oracle sa bude snažiť urobiť nejakú škodu na proboch, ale na druhej strane myslím, že pokiaľ tu je Shield Baterka 3 a 4 Phoenixovia, tak asi ten Oracle veľkú škodu teda určite nespraví. Možno išiel iba pozrieť, či nezobral no Maxpax aj túto základňu, tú zlatú. Uvidíme, jak to pôjde. Čo sa týka Phoenixov, stále sme... Ideme Max Phoenix, dobre, jasné. Tak sme 4 proti 4 Phoenixovia, 40 probov pre Showtime a 47 pre Maxpaxa. Je to trošku lepšie pre Maxpaxa, ale uvidíte, že overtime budú aj oni sami zabíjať vlastných probov, nech uvoľnia supply. Tak som veľmi teraz zvedavý, že ako toto dopadne. Zatiaľ je to 1-1. A uvidíme, že kam to bude celé spieť ďalej, ale podľa mňa to bude také isté, ten základ bude taký istý. Vymaxovať sa na Phoenixoch, potom Phoenixoch postupne zabieť a nahrádzať kariérmi, posadiť toho Mothership a uvidíme. Uvidíme, kedy Fleet Beacon na ceste. Fleet Beacon na ceste pre obidvoch, takže budeme vidieť úplne to isté, čo sme videli v prvej hre. Teranom a Zergon sa ospravedlňujem, myslíte si, že toto je nudné. Proto si by vedeli hovoriť, koľkrát sa s tým stretli v PvP na ledri. Tak, aspoň budú mať teraz návod, že ako to robiť správne, tak ako to robia profesionáli. Maxpax pad je ináč, momentálne pozerám, že je... číslo 4 v EU rankingu a Showtime je číslo 6 pre EU ranking, akože v bodovaní, takže Maxpax má aspoň takto malú ľahkú výhodu, postavený pylon, ktorý zdrží tento Nexus, bude vidieť, kedy ho bude chcieť zobrať. Momentálne 12-12 Phoenixov, 59 probov proti 48
proti 48 showtimeovým. Momentálne 50 showtimeovým. Tretia základňa, tretí Nexus plne saturovaný, tretí Nexus pre Showtime akurát končí. Vidieť, že nemíňa energiu z Fenixov, použil na to radšej Oracle, aj keď išlo iba o jedného proba. Myslím si, že túto hru by asi, mám také dušenie, ale neviem prečo, že túto hru zoberiem Axpax, neviem prečo. Hry som dopredu nevidel, takže to pre mňa také isté prekvapenie ako pre vás. Fenixy dvihli ďalšieho proba, odpalili ho. Pozeráme teraz cez observera. Fenixy, že by tu bola nejaká bitka? Fenixy sa snažia preletieť, videli, že showtimeoví Fenixy sú kde sú tu. Takže len pozrel, či môžu robiť nejakú škodu, nemôže, lebo je to úplne to isté, číslo 18 proti 8, samozrejme prvé pôjdu tie Crystal Pulse niečo, teda upgrade pre Fenixy a uvidíme, že či pôjdu už čím skôr aj Mothership. Revelation už majú ten upgrade obidvaja, Revelation na Maxpaxových Fenixov. Momentálne Showtime presne vidí, kde sa nachádzajú a ideme sa pozrieť, čo sa s tým bude dať spraviť. Aj. Showtime stratil, ale dobre, stratil aj Maxpax pár Fenixov. Momentálne je to plus minus takisto 16 Fenixov pre Maxpax, len tí musia doletieť zo základne, zatiaľ čo Showtime má výhodu, defense výhodu. A má ich 15, pozrieme sa na produkciu, stále pokračujú v... Stále pokračujú v Max Fenixoch, zatiaľ čo Showtime robí, či Maxpax robí Robotics Bay, alebo Robotics Facility skôr teda. Pozrieme, jak prebiehajú boje, 8 Fenixov proti 11, ale tu výhoda shield baterky. 9 proti 9, 8 proti 7, 8, 6 showtimeových proti 5 Maxpaxovým, 4, to je ťažké, 6 showtimeových proti 4 Maxpaxovým, Maxpax je zatiaľ na 84 dronoch, úplne pohodlne, maximálny počet, krásna saturácia, 5 základní dokopy, táto 5 je na ceste. Ale tuto má zase výhodu toho, že má blízko na defendovanie Maxpax to vycítil a ide po showtimeových Fenixoch. A je to momentálne 8 proti 4. A tým, že získal takúto obrovskú výhodu Maxpax, tak vedel, že teraz to bude mať ten tzv. Snowball efekt, že sa to môže predlobiť, by mal stále viacej a viacej Fenixov, nestial by on tak rýchlo vyrobiť. A tým pádom, tým ešte, že bol na 89 workerov, tak si mohol dovoliť ešte popri tom otvoriť ešte povedzme ďalšiu Stargate. Aj tá transícia na kariéry by mohla byť rýchlejšia. A veľmi, ďalšia veľmi rýchla hra za vami. PvP. Ja som si myslel, že oni občas aj na zemi bojujú, ale zjavne sa to prenieslo všetko do nebies. No, aspoň vieme, že tieto hry budú rýchle. Takže momentálne je to 2-1 pre Maxpaxa proti Showtimeovi. Ideme na mapu číslo 4. Mapa číslo 4 je na Oceanborn, je to moja obľúbená mapa. Dúfam, že aj vaša, keď nie, napíšte mi do komentárov, či je to vaša obľúbená. Keďže sa bojím, že zase uvidíme Fenix, tak vás poprosím, kliknite mi na subscribe, dajte mi prosím vás nejaký like, nejaký follow, kľudne aj nejaký koment. Opravte ma, ak niečo hovorím zle, alebo ak niečo zle vyslovujem, ak som nezrozumiteľný, na všetkom sa posnažím popracovať. A ešte raz, nezabudnite na ten subscribe, budem vám strašne vďačný. Takže, na mape Oceanborn,
pravom dolnom rohu reprezentujúci tým Big je reprezentujúci tým Psystorm Gaming je Maxpax, pardon, ospravedlňujem sa. A v ľavom hornom rohu reprezentujúci teraz tým Big je Showtime. Build zase absolútne identický. S tým, že Maxpax posiela drona, takisto aj Showtime posiela drona. Uvidíme, či to bude chcieť byť nejaká drzosť, niečo proxy možno, alebo či je to vyslovene iba scoutovací prop. Ja si osobne myslím, že to je iba scoutovací prop, ktorý príde, overí si, že všetko je také isté. Gateway je na mieste, takže sa nemusí brať ničoho proxy. A nechá ho odparkovaného na Showtimeovej Natural Base, preto aby mu jak sa podarí čo najdlhšie zdržalo postavenie Nexusu. Cybernetic skôr na ceste pre Showtime'a. Proby tu tancujú, počká, kým mu dá dole šildy. Pozrie hore, vidí, že Cybernetic skôr je na ceste. Vidí, že druhý plyn zobral. Obi dvaja majú druhý plyn. S tým, že Maxpax robí wall na low grounde. A Showtime ho chcel bloknúť so svojím pilónom, predtým, že bol hotový, tak ho samozrejme cancel. Tak sa mu vráti nejaká časť minerálov. Stargate na ceste pre jedného, aj pre druhého. A kde ma tu? Tu ma. Takže možno, že celé toto bude Phoenix. Veľmi zaujímavé. Myslel som, že preto si hrajú aj trošku inak, no, ale tak... Určite budeme mať hry, kde budú bojovať, alebo budeme streamať také hry, kde nepoje proti Prosovi, lebo väčšinou Zerg proti Prosovi je krásne. Army na zemi, s Templármi, s Archonmi, s Chargeltmi, so všetkým možným. Takže Maxpax ide svoj druhý Nexus, bude ho mať zhruba v ten istý čas, ako ho bude mať Showtime, to znamená, že žiadna nejaká veľká strata nestala. Dva adepti sa stretli a snažia sa urobiť si taký istý damage. Bohužiaľ, jeden aj druhý majú tú istú rýchlosť. Maxpax a Showtime sa krásne vrátil so svojím adeptom, aby to ubranil. Ak sa bude dať posle shade, tým pádom jeho shade nemôže prejsť. Krása úplne. Maxpax stále na, povedzme, v polke Showtime'a, v polke mapy Showtime'ovej. A potrebujú zistiť, že či to bude otvorenie Phoenix. A predstavte si, to ste nečakali, že štvrtú hru otvoríme Phoenixami. Dva Phoenixy už sú na ceste, prepíname náš štáb zasa na units. Jeden zel pre každého, jeden adept pre každého, tých fasujú asi keď sa narodia. Proto si a pokračujeme zbrojením v Phoenixoch. Tentokrát je však stav probov pekne vyrovnaný pre obi dvoch. A obi dva majú aj totožný počet Phoenixov. Aj to pribúdanie bude také isté, pretože druhú Stargate prikladá aj Showtime, aj Maxpax s tým, že majú toľko isto dronov, tak by mali byť veľmi tesne blízko seba, to na jeden by nemal mať nejakú výhodu. Obidva určite spendujú aj Chronobus na Phoenixu zhruba takisto, tak uvidíme, kade to povedie celé. V minulej hre ste videli, že Showtime mal oveľa menej probov, ako mal Maxpax. To mohol byť aj ten rozhodujúci faktor. On videl, že na veľa základniach videl, že má oveľa väčšiu saturáciu, tým pádom by si mohol dovoliť možno aj nejakú tranzíciu oveľa skôr. Aj no. Nezývam, pretože by to bolo nudné, ale tak je 3.21, preto vás poprosím, nezabudnite hodiť subscribe alebo aj like na toto video, budem vám strašne moc vďačný, ďakujem pekne. Takže 7 Phoenixov proti 6 Showtimeovým, na produkcii vidíme iba Phoenixov a iba probov a iba pilóny. Je to stále plus minus také isté, ale ja akože ono, cez to, že to vyzerá jednoducho a nudne, to musí byť neuveriteľne strategicky a takticky náročné. A ešte keď si zoberete, že urobíte jeden zlý moment alebo na chvíľu sa nepozeráte a on vám ich odchytí alebo vám ich dá dole dvoch, troch a zrazu ste pozadu, tak je game over. Musíte ich sa snažiť mať v tom
tento klamp čo najviac. A vidíme, že tu tancujú okolo tohto pilónu. Op, toto bolo veľmi riskantné, ale našťastie to Maxpax nevyužil. A teraz sa blíži ten moment Flip Beacon pre Maxpaxa prvý. Uvidíme, Flip Beacon už aj pre Showtime, ale som sa zdáchol, že by zabudol. Takže prepnáme sa na Unita, 12 Fenixov proti 10 Maxpaxovým. Tento trade bol oveľa lepší pre Showtime, ale samozrejme to nič neznamená, nie je to ešte nejaká obrovská strata. Flip Beacon takisto, ako nám to Observer ukazuje. Nechám teraz chvíľku robiť Observera za mňa. Flip Beacon, Anion Pulsar Crystals sú na ceste, však stavola. Predpokladám, že pre obi dvoch, samozrejme jasné. A zasa pokračujú v masovaní Fenixov. A to si niekto myslel, že v ZVZ Roach vs. Roach je trapné a je nudné, no. Tak to si pozrite, proto som. Zasa klasika Maxpaxova. Dal tu pilón, ktorý mu zdrží vlastne jeho expanziu a ešte bude pôsobiť aj ako taký spotter pylón. Keby Showtime Fenix preleteli, tak vie presne, kde sa nachádza. Čo sa týka jednotiek, tak máme 15 proti 15 Fenixom, 57 proti 57 probom. Krásne sa Showtime drží, myslím si, že keď je Showtime úplne v pôde, drží sa s ním na tej istej hladine alebo tej istej úrovni probov, tak to vyzerá vždycky dobre pre neho. Showtime ináč medzi hráčmi známy ako The Mauer, ináč je to protostory, keď hrá proti Terranom, proti Zergom, má veľmi dobrú obranu, premyslené útoky, cielené útoky, aj to hráč, ktorý má obrovské skúsenosti, čo sa týka StarCraftu ako takého, a hlavne je veľmi inteligentný a veľmi múdry, vie presne čo a ako kedy urobiť. Momentálne, keď poviem, že číslo 6 pre Európu, Eurenku, tak určite to není hanba, je to obrovské plus pre neho. A to iba dokazuje to, aký je dobrý hráč. Showtime cíti trošku krvi. Najlepšie, keď stojete takto pri Stargate, lebo viete snipenúť hneď prvého Fenixa, ktorý odtiaľ vyletí, a on to vie, ale rád. No. Tak ide po proboch, Showtime dostáva do mierneho vedenia s probami, 70 probov prešli a 6. A poďme, nerob to. Aj, 21-20, 19 Maxpax, 19, 18 Maxpax, 19 Showtime. Samozrejme, Maxpax má výhodu toho, že sa bojuje na jeho časti, to znamená, že tá vzdialenosť, ktorú musia Fenixy preletieť, je oveľa kratšia, a Mothership na ceste, pozrieme sa, či aj pre Showtime, a samozrejme aj pre Showtime, pre Maxpaxa ide aj plus 1, pre Showtime zatiaľ nie, lebo asi neviem prečo aj on ináč nerobí plus 1, neviem, toto neviem vysvetliť. Ale máme tu 22 Fenixov pre Maxpaxa, 24 pre Showtime, a jeden Zealot ešte k tomu, ktorý vlastne bude ničiť tie pilóny, presne takto. Ty sa namakáš, kamaráde. A ideme na Air Battle, ktorý je veľmi dôležitý. Robíte jednu chybu, prehrali ste. Mothership je tu pre... Mothership je tu pre Maxpaxa, a toto môže byť veľmi, veľmi nepríjemné, pretože ak použije Cloak, tak momentálne on ešte nemá nič. Aj. 18 Fenixov, Maxpax, 17, 16, 14, po konci bitky 14, Maxpax 13, Showtime. Mothership Core už tu dávno není. Takže pozrieme sa, či bude vyrábať novú. Nevyrába novú. Ale už aj Showtime si uvedomil, že musí ho dobehnúť upgradeami, takže Chrono Boost na Cybernetic Core na plus 1.
Ale zle odparkovaná Mothership, našťastie pod ňou šilbataky, ktoré ju hneď zásobovali dodatočnými šildami, regeneráciou šildov. Tento zelo, ten chuďak, ten pracant, ten sa namáka najviac v tejto hre, hneď po pilotoch tých Fenixov. Max Fax prechádza už teraz na kariéry, uvidíme, kedy na ne začne prechádzať. Keď na ne začne prechádzať a či na ne začne prechádzať aj Showtime. Showtime zatiaľ ide tvrdo po Fenixoch. Už by mal byť jeden kariér vonku za chvíľočku. Jo, za chvíľu bude jeden kariér vonku. A takisto aj Showtime prechádza na kariéry s tým, že má výhodu dvoch Fenixov, lenže ešte nemá plus 1 pre nich, zatiaľ čo Maxpax na nich má plus 1 Air Attack, tak uvidíme, či sa títo dva budú chcieť stretnúť. Observer ide s ním, odchytený probovia, úplne free kill, tento Fenix padne, takže sme na 23 Fenixoch znova proti 23 Fenixom Showtimeovým, s tým, že Maxpax už má aj dva kariéry. Cloaking Field je tu, lenže je tam aj Observer, ale myslím si, že toto vyzerá celkom slubne pre Showtime'a. Poďte sa, jak rýchlo dokážu dať dole tie Interceptory, tie Fenixy. 15 Fenixov pre Maxpaxa, 2 carriery pre Maxpaxa, Mothership má vonku, Showtime má jedného carriera iba vonku, jedného Zolt, 84 probov, Maxpax má oveľa viacej probov, 93 oveľa viac, no, tak o 9 probov viacej, alebo teraz konkrétne o 11. Uvidíme, či to využije vo svoj prospech. Takže, 3 kariéry proti 4 Showtime'ovým, lenže Maxpaxové kariéry sú tu na mieste. 16 Fenixov proti 13 Showtime'ovým. Showtime má 4 kariéry, Maxpax má 4 kariéry, plus má Mothership, ale Showtime tu má Photon Cannon, ktorý pôsobí aj ako detekcia, plus Observera, takže Cloaking Field není teraz nejak extra potrebný, alebo nemá nejaký veľký zmysel. A zasa Cannon, Fenixy si krásne poradia s malým počtom Interceptorov úplne bez problémov. 5 kariérov proti obidva prechádzajú na full career mode, s tým, že Maxpax už vyvíja plus 2 a plus 2 armor, zatiaľ čo Maxpax už ide na plus 3 armor, lebo už plus 2 má, plus 3 air attack. Showtime zhruba za 20 sekúnd končí plus 2 attack a plus 2 armor, len s tým, že Maxpax až teraz mu končí plus 1 armor pre air. Ja viem, že je to veľmi zvláštne počúvať a hovoriť a môže občas poviem aj nejakú hlúposť, tak skúste si všimať tú produkciu a kontrolovať ma, či netrpem len kraviny. Mal som pravdu. Plus 1 armor končí až teraz svojich... neviem prečo ich recall sem všetkých. Môže sa pokúsiť urobiť taký ten recall na druhú stranu. Uvidíme. Ale pokiaľ urobí ten recall, tak si myslím, že príde oveľa. Ale on to vie, nevie, ale má tu odparkovanú Mothership. To znamená, že aj Showtime by vedel urobiť svoj svoj recall, ale Maxpax krásne vyčistil tento Nexus carriery. Vyčistili, to znamená, že Maxpax bude na raz, 2, 3, 4, 5 proti raz, 2, 3, 4, a 5, dobre, pôjde. Recall na druhú stranu, takisto recall na druhú stranu a teraz prichádza finálna bitka. Pozerajme na to, jak to vyzerá. 6 kariérov, oj, toto vyzerá veľmi dobre pre Showtime'a, veľmi. Showtime plus 2 armor končí za 5 sekúnd, to znamená, že bude mať, že carriery bude veľa ťažšie zničiť ako nepriateľská. Myslím si, že Showtime to týmto uzavrie, nie som si ešte úplne istý, nehovorme ešte dopredu, ale Interceptory sporadia aj s Fenixami,
a máme tu 13 kariérov proti nejakým desiatim, proti desiatim, alebo koľko ich tam, ja tam nevidím poriadne, osmým, alebo koľko tým kariérom Max Paxa. Myslím si, že Showtime túto hru krásne zvládol, držal sa s ním načas s probami, zničil mu flitbyk, tým vám príde o kariéry a myslím si, že je na čase dať GG Showtimeovi a Showtime pomalinky určite vyrovná. Dostal sa tam na základňu, odpojil mu pilóny, tým pádom má obrovskú výhodu aj čo sa týka Stargateu. Takže Max Pax sa rozhodol, že ide skúsiť urobiť nejaký damage na druhú stranu, ale nemyslím si, že so 4 kariérmi niečo urobí proti 16 Showtimeovým. Dostala sa mu na hlavnú základňu, zničil všetky Stargatey a nie je nič na tomto svete, čo by zastavilo Showtime, aby mu zničil kompletnú infraštruktúru. Odchytil mu pár carrierov, ktoré sú hotové, ale čo budeš robiť s týmito 16, tak to nevieš ani ty sám. Môže je teraz iba v stave, kedy procesuje tú prehru a snaží sa pochopiť, kde asi urobil chybu. Hlavne chybný bol ten recall na tú stranu. Môže to mal iba odfakeovať, obetovať tú mothership, neviem, nie som proto, nevyznám sa toho. Carriery robia aj tú svoju škodu, lenže aj keď mu overtime zničia všetky Stargatey, tak ku koncu dňa máme 16 carrierov showtimeových proti 4 carrierom Max Paxovým. Time Warp padla dole. Nie som si úplne istý, že to niečo pomôže. Max Pax je na jednej základni, Showtime je na 1, 2, 3, 4, 5, 6 základniach. Myslím si, že táto hra patrí Showtimeovi. A Showtime sa mu podarí vyrovnať na 2-2. Urobíte jeden chybný krok a prídete takmer o všetko, presne to zastalo. Ale aj tak, krásna hra, zase sme tu mali Fenix do kariérov, takže protosy si určite prišli na svoje, preto prosím, ak sú tu nejakí protosovia, ktorí to sledujú, máte radi protosov, tak viete, že Max Pax a Showtime patria medzi top hráčov v rámci Európy, samozrejme v Koreji Hero, Classic, Stats tiež výborný, v Amerike Neep jeden z najlepších, Astrea veľmi dobrý, tak vás poprosím, nezabudnite mi dať subscribe, like a my sa môžeme pustiť na finálnu, poslednú hru. Tak poďme na to. Posledná mapa bude Hardlead, kde v pravom dolnom rohu za tým Big sa spawnuje Showtime. A v ľavom hornom rohu za tým Psystorm Gaming Max Pax. Momentálne, nakoľko neviem pracovať s týmito číslami, ešte tuto neviem, jak sa to tu robí, tak je to 2-2. Je to nerozhodné, je to matchpoint, hrá sa na 3 víťazné, je to best of 5, tak uvidíme. Necháme chvíľku tohto servera, otvorenie úplne to isté, vidíte, že buildy sú takmer identické, otázka je to, či budú aj teraz chcieť ísť do toho R, ktoré je možno trošku na oko nudné, ale verím tomu, že je to veľmi taktické a musíte veľmi dobre vedieť, čo robíte. Musíte vycítiť, kedy môžete zaútočiť. Musíte pomaly ničiť tých vašich Fenixov, aby ste ich nahradzali kariérmi. Nie je to absolútne nič jednoduché. Build up je ten identický, obidva idú plyn. Gateway probou, čo sa týka jednotiek, tak vidíte, že sú úplne takisto sú na tom s probmi, lebo však máme iba začiatok, tak sa prečo tomu diviť, alebo čudovať po slovensky. Tak, probe ide dole, aby zabranil expanzii, alebo nie že zabranil expanzii, ale aby aspoň zdržal tú expanziu. Showtime povedal, že ja nemám čas, I don't have time for your business, a radšej praskol Cybercore. Zatiaľ čo Showtimeov probe robí na druhej strane úplne to isté, čo robí Max Paxov probe na Showtimeovej polke. A poviem vám, po tomto kasovaní PvP si dám aspoň také 2-3 zápasy z EVT, alebo TVT, alebo Barčovina, lebo toto je normálne, že jazykolám dosť veľký.
Tak chvíľku teraz, keď sa nič nedeje, nezabudnite kliknúť na ten subscribe, nech máme čím viacej tým followerov. Pridajte sa do komunity milujúcej StarCraft, tak ako milujem ja najviac na svete, aj keď na streame to tak nevyzerá každý deň od 6. twitch.tv/vidaregraz.s. Ďakujem vám pekne za krátke promo. Zasa úplná klasika. A do petice všetko dobré. Máme tu Stargate opening pre obidvoch. S tým, že Maxpax ide aj jedného stalkera. Zatiaľ, čo Showtime ide otvorene s Adeptom. Až mi vysklo z tých kariérov v ústach. Terani a Zergovia, keď to pozerajú, tak na, keď sa nezhodneme na niečom, tak vieme, že kariéry nevznášame. To vieme. Ale je to perfektná jednotka, je to krásna, aj toto PvP má svoj šarm. Takže, čo sa týka jednotiek, tak Showtime má jedného Zelota, jedného Adepta. Zatiaľ, čo Maxpax má jedno Stalkera, jedno Adepta a zase nám otvára naše krásne Fenix otvorenie, ktoré môže dopadnúť, ja si myslím, že trošku lepšie možno asi pre Showtime, lebo tento Zelot je už iba jeden shot do toho, aby zomrel, a už keďže má dva Fenixy, tak by to Showtime mohol nejako zvládnuť. Ale nie som si úplne istý, kde sú, aj aj už tam dva Stalkery, no uvidíme. To môže byť zaujímavé. Uvidíme, shieldy ma dole, Fenixy prichádzajú, aj. Nechceš a nemôžeš stratiť toho jedného Fenixa. Našťastie nestratil. Pekne odchytil obidvoch Stalkerov, Showtime otvoril tiež s jedným Stalkerom, dáme si produkciu zatiaľ. Vidíte, že obidva probujú a vyrábajú po Fenixovi, každý po jednom. A podľa mňa budeme mať remake tej predchádzajúcej hry, alebo rematch tej predchádzajúcej hry. Remake, ja už to mimo. My z Dergovia len kúkame, že našťastie nás to netýka. My keď ideme, tak my po svoje flusáme zelený slis, teda nie my, ale roučovia naši. Takže, prepíname zasa na jednotky. Showtime má úplne ľahký náskok pred Maxpaxom. Má už 5. Fenixa, 6. už je na ceste. Fakt ten rozdiel je tam pár sekúnd, to znamená, že ten čas, kým by doleteli Showtime-ové Fenixy na základňu Maxpaxa, tak ten dorovnávajúci Fenix by bol už vyrobený, lebo je tam výhoda toho tej defend pozície, že máte kratšie vzdialenosti pre vaše jednotky. Stalker, Zelot a 5 Fenixov, 6 Fenixov sa vracia späť. Aj Maxpax chcel skúsiť, dobre, že to pekne otočil, lebo Showtime-ovi doletel ten 6. A vidíte, že celé toto je iba o Fenixoch. Presne viem asi, aký thumbnail na YouTube spravím tomuto. Nezabudnite. Nezabudnite mi hodiť jeden subscribe, budem vám strašne za to vďačný. Takže, čo sa tu deje, aby sme si to nejako ozrejmili? Deje sa to, že obidvaja idú, stávajú Fleet Beacon a urobia upgrade na Fenixy a postupne, keď budú mať dobrú ekonomiku, prejdú na... Zdvihneš ho, jasné. Zdvihneš a hneď, ak budú mať dobrú ekonomiku, prejdú na kariéry. Kariéry budú robiť dovtedy, dokým nebudú skoro mať plné supply a potom budú pomalinky ničiť svojich Fenixov. To bola možno chyba, ktorú spravil Maxpax v tej hre, ktorú prehral, že dlho držal tých Fenixov, mal možno ich oveľa skôr zabiť a prejsť tiež do viac kariérov a dúfať v to, že by to vedel lepšie možno odmikrovať, neviem, nevyznám sa do toho, nechcem radiť profesionálom, ja to nemám nejaký taký môj amatérsky pohľad na to, že môže v tom bola chyba. Tie Anion Pulse Crystals, či ak sa to volajú, neviem presne to prvé slovíčko, aké, ak uvidíme za chvíľočku, pre obi dvoch. Vidíte, build úplne identický s tým, že Maxpax robí ešte aj jedného Zelota, ktorý bude ničiť všetky tie pilóny, ktoré budú ako tie spotter pilóny pre Showtime'a.
Zatiaľ čo Showtime ide už svoj tretí Nexus, takisto aj Maxpax, lenže Maxpax ho bude mať zasa o trošku skôr. Čo sa týka workerov, Maxpax je v ľahkom vedení a keď bol naposledy v ľahkom vedení, tak na konci, koniec koncov tú hru vyhral. Vidieť, že má ten range pre tých Phoenixov trošku skôr, takže sa bitka začala, ale už teraz to majú obidvaja, takže už je na čo sa vrátiť. 13-12 Showtime proti 8. Proti 8. 12 Phoenixov proti 9 Maxpaxovým. Uvidíme, ako povie ďalej. 12 Showtime, 7 Maxpax. 12 Showtime, 6 Maxpax. Vyzerá to veľmi dobre pre Showtime a droni sú full dronov a veľmi rýchlo sa to skončilo, ako boli tieto hry celé. Čo sa tam vlastne stalo? Stalo sa vlastne to, že prišiel Zelot, ktorý začal, prišiel Showtime Zelot, ktorý začal útočiť na pylón. Takisto tu mal Showtime jedného stalkera. Ako náhle mu odpojil ten pylón, tak stratil vlastne tento Stargate. Tým pádom, kým by sa vybudoval pylón a kým by začal na novo vyrábať, tak by mal Showtime povedzme o troch viacej Phoenixov, čo pri Phoenix versus Phoenix je absolútne rozhodujúce, lebo máte väčší damage a môjte ho kratšie. A takisto v Showtime mohol tuto lietať a aj keby ten pylón povedzme, že nejak sa postavil a čo by vyrábať, tak Showtime by tu čakal so svojimi Phoenixami a zostreloval by mu každého nového, čo príde, tým pádom by mal naviac, plus by mohol Showtime poslať jedného, dvoch zelotov, nech tu bojujú s tým probami. Ako náhle by tí Phoenixi, čo je len jeden, vyhol toho zelota, tak tie Phoenixi by vleteli a odpalili by ho. Takže ku koncu dňa Showtime vyhral 3-2 nad Maxpaxom. Bolo to veľmi zaujímavé. Poprosím vás všetkých za subscribe. Chceme sa dostať aspoň na 500 followerov, zatiaľ máme 45, takže si dajme nejakú reálnu metu 60. Ak sa vám video páčilo, dajte like, nájdete ma na YouTube VidarekRazes, nájdete ma na TikToku VidarekRazes, ale hlavne na Instagrame VidarekRazes, kde uploadujem, kedy budem streamovať. Streamujem na Twitch TV VidarekRazes každý deň od 6. tento týždeň a prajem, dúfam, že ste sa zabávali a že vám to prišlo aspoň trošku zaujímavé, aspoň vidíte, že aj toto je StarCraft, to je na tom najkrajšie. StarCraft je jedna a zároveň milión hier, proste je to nádherné. Tak ďakujem veľmi pekne, že ste ma sledovali a vidíme sa pri ďalšej hre.